Flick a Honzík. Dnes na súpiske nie sú a bude sa vylúčovať na trenčianskej strane. Tak to je veľký problém pre Osi. Najmä ten dopad na mantinel Paločka bol veľmi nepríjemný. Áno, Matúš Paločko leží na jade, Pietro Miro už sedí na trestnej lavici. Bude dúfať dvojminútový trest. Všetko si to rozanalizujeme. A teda predovšetkým a hlavne rozhodcovia. To je pohľad z rozhodcovskej kamery. Pietro Miro si počkal na Paločka. Tamto vôbec nevyzeralo ako zámer hrať. Puk išiel čisto po Paločkovi a trafil ho priamo. Tam bolo nešťastie pre Paločka je to, že bol ďalej od mantinelu. Minút pred koncom riadneho hracieho času. Si hlavní rozhodcovia overujú a opätovne sledujú zákrok Pietro Mira na Paločka, pretože to vôbec nemusí byť iba dvojminútový trest. No a v momente, kedy sa zápas láme, kedy Michalovci vyhrávajú o gól, môžu dostať k dispozícii aj dlhú presilovku. Celá Michalovská striedačka na jednej kope a Peter Kudelka využíva tento čas na to, aby rozdal pokyny svojim zverencom, ktorí vedia, že zápas budú musieť zrejme dohrať bez veľkého hokejového srdciara Matúša Paločka, ktorý má v tejto sezóne výbornú formu. No a zrejme veľmi náročné rozhodovanie pre arbitrov. Pozrieme sa ešte raz na to. Pietro Miro si takto počkal na Paločka a takto ho trafil. Ak by to bolo jednoznačné, už by dvaja hlavní rozhodcovia dávno mali verdikt. Takže aj tí, ktorí sa možno hnevajú pri televíznych obrazovkách, že to má byť tvrdý a vysoký trest pre Pietro Mira, musia uvedomiť, že profesionáli to na videu sledujú už niekoľkýkrát dookola a vidíme, že stále nie sú rozhodnutí. Ale pohľad na Matúša Paločka, aj náš pohľad na ten faul značí, že dve minúty asi budú málo. No určite jedna skupina fanúšikov bude rozhodcu nenávidieť po verdikte. Či už sa rozhodne na a pre menší trest, alebo pre vyšší trest. Bola škoda pre Paločka, že to bolo v takej nepríjemnej vzdialenosti od mantinelu a ten pád bol taký nekontrolovaný. A presne sa v tom momente aj stočil, chrbtom narazil. Snáď bude v poriadku. Peter Stano a Tomáš Orolin už poznajú verdikt, ktorý vyrieknú. Uložený 5+8 trest do konca stretnutia za nápadnutie, nebezpečná vzdialenosť od mantinelu, veľmi hlavne ohrozenie protihráča ako tretí hráč súboji. Tak ste to počuli priamo z úst Petra Stana, 5+ do konca zápasu, napadnutie v nebezpečnom priestore.
Pietro Miro tam bol tretím hráčom v súboji, presne ako sme aj avizovali. Už to bolo mimo puku a jednoducho Michalovskí fanúšikovia vyskokom odprevádzajú trenčianskeho legionára, po ktorého zákroku sa budú musieť jeho spoluhráči ukrutne dlho brániť. Ale veľmi dobre to rozhodujú.